Je pondelok 18. marec, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy. Dnes v priemyselnej zóne v Indii začali práce na výstavbe novej fabriky spoločnosti JFE Shoji Srbia, ktorá bude prvou v Európe v hodnote približne 50 miliónov eur a na rozlohe 18 000 m² tu zamestnanie nájde okolo 100 až 150 ľudí. Základný kameň slávnostne položili prezident Alexander Vučić, veľvyslanec Japonska v Belehrade Akire Imamure a prítomní tu boli aj početní predstavitelia spoločnosti a vlády. Ako vyhlásil Vučić, ide o dôležitú investíciu, pretože okrem toho, že sa vo fabrike bude využívať najnovšia technológia, spoločnosť privedie do našej krajiny aj nových japonských investorov, čo niekoľkokrát potvrdil aj veľvyslanec Japonska Imamura. Ten upresnil, že fabrika Shoji bude vyrábať jadrá pre elektromotory, ktoré budú využívať ako firma Nidec v Novom Sade, tak aj automobilky v zahraničí. Predseda obce Stará Pazova Ďorďo Radinovič dnes hovoril s obyvateľmi Starej Pazovy, ktorí žijú vo Fruškohorskej ulici a v okolí, kde veľký problém predstavuje vytekanie kanála s fekálnymi vodami. Spolu s Radinovičom miesto obišli aj riaditeľ vodohospodárskeho družstva Galovica, Jovica Gagrica, ako aj riaditeľ verejného podniku Vodovoda kanalizácia Stará Pazova Miloš Grkovic. S odstraňovaním problému sa začalo už dnes a predseda Radinovič osobne sľúbil občanom, že sa o pár dní vráti, aby videl, ako pokračujú práce na sanácii a riešení problému. V školách sú v tomto období aktuálne rôzne súťaže, po obecných kolách sú na pláne krajské a v Starej Pazove je tohto roku dosť tých, ktorí sa pripravujú na vyššie úrovne súťaží. Zároveň v tomto období sa školy pripravujú na zápis budúcich žiakov a úsmaci v základných školách budú mať v piatok a sobotu 22. a 23. marca skúšobné záverečné testy. Ako povedala predsedníčka aktívu riaditeľov škôl v obci Stará Pazova Slavica Stošičová, v piatok od 12. do 14. hodiny je na programe skúšobný test z matematiky a v sobotu od 9. do 11. absolvujú úsmaci skúšobný test z materinského jazyka a potom od 11.30 do 13.30 skúšobný test zo zvoleného predmetu. Vybrať si mohli jeden z piatich predmetov – biológia, zemepis, dejepis, fyzika alebo chémia. Ako ďalej povedala Stošičová, skúšobná malá matura je pre žiakov dobrou skúsenosťou, lebo pocítia, aká atmosféra bude vládnuť na riadnych záverečných testoch, zistia, kde majú ešte rezervy a profesori môžu zistiť, na čo pri učení v ďalších týždňoch treba upriamiť pozornosť. Od 25. marca sa budú analyzovať výsledky skúšobných testov a zosumarizujú sa výsledky. Testy pripravuje Ústav pre hodnotenie kvality vzdelávania a výchovy a pri skúšobných testoch u osmaci nebudú hodnotení známkou. Riadne koncoročné skúšky čakajú na úsmakov 17., 18. a 19. júna. Z celkových 25 recitátorov, ktorí cez víkend v Sriemskej Mitrovici na zónovej prehliadke recitátorov zastupovali obec Stará Pazova, do ďalšieho pokrajinského kola sa dostalo 9 z nich. Medzi najmladšími sú to Ivona Baková zo Starej Pazovy a Iskra Iličová z Novej Pazovy, v strednej vekovej kategórii Andela Adamovičová a Petra Kolárová zo Starej Pazovy a Vaňa Kovačevičová z Novej Pazovy. V kategórii dospelých Nikola Markovič, Sergej Savič, Andrej Simendič a Anna Miltenovič, všetci zo Starej Pazovy. V Sriemskej Mitravici recitátorov hodnotila komisia v zložení herec a profesor na Akadémii umenia Predrag Momčilovič, profesorka slovenského jazyka z Nového Sadu Anna Leskovac a dramatický umelec zo Sriemskej Mitrovice Vladimír Balaščák. Pokrajinská úroveň recitačnej súťaže sa bude konať od 19. do 21. apríla v Sečni. V predsále divadla v Starej Pazove sa konal ďalší z radu koncertov vážnej hudby. Tentoraz vystúpilo kvarteto kontrabasov s názvom 4,5 kontrabasu. Kvarteto vzniklo na základe myšlienky profesora Fakulty hudobných umení Slobodana Geriča, ktorý je aj jedným zo zakladateľov Medzinárodného festivalu kontrabasistov Basomania. Za posledných 5 rokov mali niekoľko výnimočných koncertov doma aj v zahraničí.
Okrem Geriča súčasťou kvarteta sú profesor Hudobnej akadémie v Ljubljane Zoran Markovič, profesor Akadémie hudobného umenia v Niši Ľubinko Lazič a profesor Hudobnej akadémie v Sarajeve Fahruddin Strojil. A s kvartetom vystupovali nie len v Starej Pazove a v Srbsku, ale aj v ďalších krajinách. Ochotnícke divadlo zo Surduku Pepo Krsto organizovalo cez víkend 5. divadelný festival Dni herectva. V prvý deň sa publiku predstavili najmladší herci, ktorí predviedli Malého princa. O deň neskôr sa predstavilo ochotnícke divadlo Brille z Beočína, ktorí nacvičili hru Podanik. A včera sa na doskách predstavili členovia domáceho súboru, predstavili sa s hrou Ako v de Umire. Ochotnícke divadlo Pepo Krsto ešte raz potvrdilo svoje dôležité miesto v lokálnej spoločnosti, kde sa pestuje umenie a kde sa podporujú mladé talenty. Ostaneme ešte pri divadelnom festivale, ale presunieme sa zo Surduku do Starej Pazovy. Od zajtra do konca týždňa sa v Starej Pazove v divadle bude konať ďalší, už 6. ročník festivalu Pazovské dni divadelné. Každý večer od 20. hodiny si publikum bude môcť pozrieť divadelné predstavenia. Zajtra z Jagodiny, ďalšie dni z Jaša Tomič, Novej Pazovy, Ubu a Obrenovca. Organizátormi festivalu je obec Stará Pazová a Stredisko kultúry. Vstup je voľný. Pre pravoslávnych veriacich začal dnes veľký predveľkonočný pôst, ktorý potrvá do pravoslávnej Veľkej noci do 5. mája. Veriaci sa 48 dní postia, je to najdlhší pôst v roku a majú rôzne obmedzenia v strave, no oveľa dôležitejšie je zdržiavať sa hnevu a zlých myšlienok aj skutkov. Podľa tradícií by sa v prvý pôstny týždeň mal vyupratovať celý dom. Ostaneme ešte pri predveľkonočnej téme. Evanjelickí veriaci, ktorí Veľkú noc budú sláviť koncom marca, si okrem svojich domovov vyupratovali aj chrám Boží, a to v sobotu do obeda, kedy sa stretli početní členovia cirkevného zboru, aby spoločnými silami zveľadili tento spoločný priestor. Pracovalo sa aj v interiéri, aj vonku na dvore a pre nikoho, kto prišiel, nebolo ťažké vyčleniť si zo pár hodín na prospešnú vec. Každoročne sa robí, aj dochádzam, aj riadne som do kostola chodím, aj takže to na je povinnosť aj príť toto riadiť ako doma, tak aj tu. A konkrétne, aká práca sa vám dostala do rúk dnes? Ja, učierame, zmetáme, učierame, toto všetko si poupratujeme aj. Tak najpekne, keď prídeme, si sadnú do lavici. Máme práce, keľko chceme, aj žiadna akcia. A vy ste sa do čoho chytili? Čo robíte? Ja volím kopať. Aj tak, že som sa tu vonku, inak som. A to ste museli na to vyčleniť svoj voľný čas. Nebolo vám ľúto? Nemáte doma veľa roboty? Mám, ale tu volím byť. Včera večer sa v športovej hale v Starej Pazove odohralo obecné derby v ženskom volejbale v rámci predposledného 21. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska medzi volejbalistkami Jednoty a Omladinca. Víťazkami sú hráčky Jednoty, ktoré zvíťazili 3-0 po setoch 25-18, 25-23 a 25-19. Ako povedal tréner Jednoty Ovocákovič, tieto dva kluby sú ako jeden. Väčšina hráčov z Omladinca bude o niekoľko rokov hrať v Jednote, a preto zvíťazil najmä volejbal bez ohľadu na to, kto bol lepší. Najlepšou hráčkou bola Branka Tica, ktorá zablahoželala obidvom tímom a pochválila Omladinac, lebo v tejto sezóne dosiahol výborné výsledky. Omladinac vie dobre hrať, volejbalistky majú veľmi dobrú obranu a pre Jednotu nebolo ľahké získať víťazné body. V poslednom 22. kole Jednota bude hosťovať v Zemune, kde ich privíta klub Partizán FBET a Omladinac na svojom teréne privíta a železničiarky z Lajkovca. V rámci 17. kola Superligy Srbska kolkársky klub Jadran Golubince zvíťazil nad klubom Vojvodina Nový Sad, ktorý bol doteraz na druhom mieste. Výsledok 5-3 v prospech Golubinčanov. Najlepším hráčom zápasu bol Nemanja Musulin, ktorý zrazil 616 kuželov. V ďalšom kole Jadran hosťuje v Novom Bečeji, kde si zahrá s Jednotou. Jadran je aktuálne na 4. mieste v tabuľke a Jednota 8.
Futbalové výsledky. V rámci 18. kola Srbskej ligy skupina Vojvodina jednota na domácom teréne remízovala bez gólov s OFK Kikinda. Podunavac slávil v Bečeji víťazstvo 1-0 a Omladinac na svojom teréne zdolal Dynamo 1945 výsledkom 3-1. Jednota je v tabuľke na 11. mieste, Omladinac 5., Podunavac 7. Vojvodinská liga skupina Juh, zápas Radničky Nová Pazova a jednota Rumenka skončil bez gólov. V obecnom derby Dunaj Staré Bánovce a Jadran Golubince triumfoval domáci tým 2-0. Radničky je v tabuľke u 8, Dunaj o jedno miesto nižšie a Jadran na 11. mieste. Ešte Sriemská liga Sremac Vojky prehral v Ogare so Šumarom 0-3 a tým Vojčania v tabuľke spadli na 12. miesto. Zajtra mierne ochladenie, bude oblačno po celý deň a to sa odzrkadlí na teplotách. Minimálna hodnota na teplomer 1 stupeň a maximálna len 10 stupňov nad nulou. Mierny vietor pocítime zo severu. Ešte meninová rubrika na záver. Dnes vo Vojvodine meniny oslavujú Ctislava Hviezdoslav, zajtra Jozef. Pondelkové správy končia. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.